Je zlato bezpečná investícia? Klienti sa ma pýtajú, Tomáš, ak zlato nie je bezpečné, čo teda? Dobrá otázka. Odpoviem na ňu a presne ti poviem, čo máš robiť, aby si sa ochránil. Ale najprv sa porozprávame o ilúzii stability, pretože za každým, keď cena zlata stúpne, uvidíš tie isté titulky. Investori sa hrnú do bezpečia. Ak sa však pozrieš z väčšej perspektívy, všimneš si niečo zvláštne. Najväčšie nárasty zlata sa vždy dejú počas chaosu a najväčšie poklesy prichádzajú počas obnovy ekonomiky. Inými slovami, zlato sa živí strachom. Preto nikdy nemôže byť dlhodobým nástrojom na budovanie bohatstva, pretože závisí od toho, že sa ľudia boja. A to nie je investičná stratégia, to je emocionálna závislosť. Takto, ak momentálne držíš zlato, nepanikár. Nehovorím ti, aby si dnes všetko predal. Hovorím ti, aby si pochopil, čo sa v skutočnosti deje pod cenovými grafmi, pretože keď sa tento hype skončí, ľudia nielenže prídu o peniaze, ale aj o dôveru. A keď dôvera opustí nejaké aktívum, nevracia sa ľahko.